tie reálne postelné scény z tých seriálov, filmov, že ako to tam funguje? Ono to je tak, že si vlastne pozrieš a teraz máš tam tú postelnú scénu, tak si zavoláš tej kolegyni, dohodne sa s ňou, všetko si to vyskúšate, niekedy možno 2-3 dní, možno niekedy týždeň, podľa toho, ako vám to ide. A potom prídete na plac. Ja si to skúšam. Oni vás tam nechajú všetky. Je tam iba beštábu, je tam iba jedna kamera, tu je taký spustený mikrofón a vlastne to, čo ste si nacvičili, tak akože tam predvediete. Však v podstate toto je presne to, ako som si to ja predstavoval, takže si mi to potvrdil a to je jediný dôvod, prečo ja by som sa stal hercom. Toto nám všetci závidia, takže ja vlastne, keď dostanem scenár, hneď prvé sa pozerám, kedy mám prvú postelnú scénu. Je dobré mať ten sex pred zápasom, je to mýtus alebo fakt? Je to fakt a fakt. Dobrý večer vám želajú Boris, ja som Brambor. Máme pred sebou perfektnú show so skvelým hosťom, ale predtým sa poďme pozrieť, čo sa stalo v hokejovom svete, a to je prestup z Denacháru, ktorý podpísal s Washingtonom Capitals po dlhých 14 sezónach v Bostone. Čo ty hovoríš na to? My trošku doháňame túto tému, lebo stalo sa to dlhšie dozadu, ale my sme sa o tom ešte nikdy nerozprávali. A mňa zaujíma to, čo si ty myslíš, lebo ty ho poznáš dlhšie, ty si s ním dlhodobo už naozaj kamarát, tak prekvapilo ťa to? No veľmi ma to prekvapilo, keď si predstavím tých 215 cm s modrým dresom a nie tým čierno-žltým, tak bude to zaujímavá sezóna. Osobne si myslím, že Zdeno takúto motiváciu pred novou sezónou dlho nemal. Bol 15 rokov kapitánom top 4, top párom obrancov vo svojom mužstve a teraz zrazu, síce v pokročilejšom hokejovom veku, dostal obrovskú šancu znova dokázať ľuďom nielen v Bostone, ale aj ostatným tímom v NHL, ktorému nedôverovali natoľko, aby mu ponúkli zmluvu, že áno, ešte mám na to byť top obrancom v top tíme. Ale dokážem si predstaviť, čo zažívajú takí tí mladí hráči, že doslova sú z neho posratí. No ja keď prídu do kempu, nie len tým, že má cez 2 metre, ale celkovo jeho personou a že to je legenda. Lebo ja si pamätám, ja som prišiel do svojho prvého kempu a bol tam, ja neviem, Ilia Kovalčuk, tam bol Majo Hossa, Slava Kozlov a ja som mal ozaj problém, ale tak to je... som ja, im aj prihrať na hokejku. Ja som bol tak vystresovaný pri týchto hráčoch, že tak som si uvedomoval, že bože môj, chlapec, mladý, 19, 20, 21 ročný chlapec z Nitry, teraz si plní svoj sen a mám nahrať nejaké legende, s ktorou som hral na PlayStation ešte zo pár rokov dozadu, tak mňa to veľmi zväzovalo. Nakoniec aj 18-ročný Hendrix Lapierre ešte dokonca nebol na svete, keď Zdeno už hral v NHL, takže to bude fakt veľmi zaujímavé. A držíme mu palce, určite. Áno, ale rovnaké pocity, ako títo mladí hráči, musel mať aj náš dnešný hosť, ktorý si svoje, a to herecké začiatky, musel tiež odkrútiť pri starých bardoch svojho fachu. Ideme si ho predstaviť? Začni. Vyrastal v Rači, štvrtina, ktoré existenciu si Bratislava spomení len raz v roku. Pri vinobraní. Už v 13 rokoch režiroval prvé divadelné predstavenie. Potvrdil tým známe príslovie, že nikdy nie je neskoro prestať. Ako už pomerne známy herec bol nakrátko členom vtedy ešte pomerne neznámej kapely Para. Po jeho odchode z nej sa to otočilo. Maroško, prepáč, toto sme my nevymýšľali. Nie. Mal blízko k plávaniu aj k hokeju, nakoniec však vyhrala jeho najväčšia vášeň, hra s gulami. A tak skončil pri petangu. Ináč je veľmi zaujímavé. Ten petang alebo hra s gulami? Hra s gulami, vieš? Opýtame sa ho. Skvelý herec divadla Astorka, člen známej hereckej partičky Chalaňov a jediný neanimovaný člen rodiny Miazgovcov, Marian Miezga. Počkaj, to čo Cerce, si vytiahol? A prečo tak? Ďakujem. Ale prečo? Ahoj. Ahoj, seru, seru. A prečo čau, takýto dres? Seru, tak super. Jakušak povedal, že Marian super. To bude, nie? Takže tak. Tak som si oblikol dres. A ten už je patinovaný, pozri sa. Tuto som už niečo pozeral v ňom, v tomto drese. A som fandiel, tuto už je tiež nejaké, nejaký podtamie, takže... A tak čo je toto? Čože? Čo to je?
ktoré? Toto? Toto. Krv? To je nejaká... Je to možné. Je to možné. Až play-off pozerám. Hrám play-off, áno. Teraz som play-off. Nie, ono je teraz taká situácia, že nikto nevie, že čo bude a veľa vecí sa prenáša z jedného mesiaca na druhý, takže čakám, že kedy bude Mikuláša, tak som pohotovo si teraz momentálne. A toto, ale toto není Marianov Hosov, teda skutočný dres. Oblečený ním, je? Prosím ťa, pekne. Ešte ho mám, tuším, aj podpísaný niekde. No je to tam? Marianovi venuje Marian Hosa, 81. No, napríklad, mám tu ešte ďalšieho Mariana, hej, napríklad, pozri sa. Dobre, dobre. Počkaj, ja si toto dám. Tak to, aby si to teda... Ale toto napríklad nemám podpísané, prečo? Tak ja ti to podpíšam. Počúva, ty si prišiel normálne ako pripravený. Ďakujem. No a to ešte, keď to sa začne vyzliekať, chalani. Tam už určite budem ja. Tak tam by vyvehol ten maličký Boris Kovalábi. Tak je to možné, je to možné. Pozri sa, tuto máme fotečku. To je ten dres, to je ten dres. Pozri sa, toto je ono, toto je ono. Takže ak nebol obliekaný Marianom Hosom, určite sa ho dotkol toho dresu. Takže to je vzácne. Počúval si nás na úvod. Hovorili sme sa vlastne o prestupe Zdena Cháru a viem, že ty si... Washington, hej? Do Washingtonu. Takže sa vyznáš. Takže trošičku, vieš, ale mi to strašne rýchlo vyjde z hlavy. Vieš. Ale majstro sa sveta sleduješ? Sledujem, ale ja si potom neviem spomenúť, že kto bol majster sveta, čo ja viem, pred dvoma rokmi, alebo tak. To si ani ale za mojich čias, keď ja som sedel v druhej rade v ČSZ Arene Vítkovice, tak tento strelil proti Ukrajine prvý gól, to si pamätám. To si pamätám aj ja. Potom mal ešte jeden taký istý nájazd, presne po tom ľavom krídle, ale to už nedal. No ale vieme, že ty si aj veľký fanúšik Slovana Bratislava. Som, áno, samozrejme. Chodím, mal som dokonca aj permanentku, len teraz sa akože momentálne nedá chodiť, takže teraz to sledujem len tak. A v tejto spoločnosti sa nebojíš povedať? Trenčín, Nitra, to je akože, to si myslíš, že je OK chlapci, to priznať vôbec? Kedy by ste hrali KHL, prosím ťa, pekne, akože, o čom sa tu mi baví? Najprv si vyčistíme stôl, hej. No vyčistíme si stôl, neviem, či si pozeral cez lockout 2004, keď Trenčín hral sériu so Slovanom Bratislava semifinálovú. Na toľko si ešte pamätáš dozadu? No, to boli tie majstrovstvá sveta, čo som teraz spomínal. 2004 si hovoril. 2004, no, ale... No tak 2004, ja som pozeral majstrovstvá sveta, nie nejaký Trenčín. Takže Slovan si nepozeral s Trenčínom, hej? Ale samozrejme som pozeral. No. A čo? Teraz? No, ja len vyhral ten... Vyhral Slovan na 7 zápasov. Zaslúženie? Zaslúženie úplne, akože rozhodcovia pískali úplne geniálne. Pozdravujeme pána Junga a bratov Koncovcov z Dítry dokonca. Hrával si hokej niekedy? Ja som nehrával hokej, to som viac menej vždy vedel tak obkecať, ale ja som hrával hokejbal. Áno. A my sme boli ešte taká éra detí vlastne, že my sme si museli robiť všetko sami, napríklad aj tie mantinely. Ja som vtedy brigádoval v potravinách. Takže palety som zaobstaral ja, čo sme si teda v Rači urobili taký ovál, hovorili sme tomu mantinely, tak to sme si nejak pospájali a hrali sme hokejbal, hej. Ale v Rači tam to bolo aj, neviem, či na tých hokejbaloch, ale mimo toho hokejbalu celkom tvrdé. Počuli sme, že si dokonca bol nejakým členom nejakého fight clubu dokonca. Ja som bol členom, a to si, kde je, toto vynorili. Jediný a oficiálny bitkár je túto. No, som nevedel túto informáciu, už teraz s tou bradou vyzeráš tak. Poďme sa venovať radšej tomu finále, hej? Poďme, ten Trenčín, Slovan. Takže dával si, alebo si len dostával? Aj na hokejbale si mal, bol si taký emocionálny. Ja som bol taký, že som to viac menej vždy tlmil. Hej, ja som chodil aj na jednu pesťa stranu, aj na druhú. Nie, nedá sa to tak povedať, ale tak niekedy sa muselo. No, ale tak ja som to viac menej vždy ukľudňoval aj z jednej, aj z druhej strany. Aby to už nedošlo viacej. Akože. Ale to boli také piatky. No, tak ako, ale vtedy to bolo tak, že vlastne okrem rúk sme nič iné nemali, žiadne zbranie. A to teda bolo také, buď dostaneš, alebo dáš. A ľavák či pravák si bol? Šulovať. Na túto. Ale ja som pravák a dobre som mal teda hokejku na túto. Áno, ja píšem pravou. Lebo mne hovorili, že musíme teda na opačnú. Na túto som. Konec koncov, skúsi túto. No? Tento pahil, túto Borisovú hokejku. Myslíš hokejku pre technického hráča? No. Čak, máme tu aj puk, počkaj, ja si zoberiem túto. Alebo Borisko, choďte vy dvaja dreváci si túto pinknúť. Zober si hokejku a zoberte si puk. Počul si, ja vás budem one. Čože? Ja drevák, ale však to je pohode. Ja som zvyknutý. A inak nemohol dávam si tu puk. Nemohol by som si svoju hokejku? Teda, vymente si. Lebo hento je moja, vieš. A toto je koho? Toto je pre chriašteľov, takže to môže byť teraz tvoja a táto je moja. No dajte si zo pár žapiek. Alebo idete buli? Poď, normálne buli. Kto vyhrá buli? Si robil buli volaj kedy? Ja v živote. Ale však poď, keď prehráš buli... Ale videl som niečo v telke, poď sem. S Marianom Jezgo, s moderátorom záhad tela, tak si normálne... A on je taká záhada tela, pozri, ak je tam skrčený. A toto kto ťa naučil toto? Prečo máš ty takto hokejku? Ale prečo máš takto ruku, však jak sa to... Však do obrany dávam, nie, akože za seba tuto čaká.
Ja ho chcem naučiť. Tuto čaká, rozumieš ma? Áno. Človek, ano, teda spoluhráč môj, ano. Čiže mu chcem rozohrať. Keď... Jak môže mať takto nejaké, čo si to ty, jak ty si mal? A keď prehráš buli, tak čo si budeš hneď si meniť to, čo je toto ale za postoj? Ale takto a už ju mám, pozri sa. Ale nemáš, lebo ty to buli prehráš a potom sa musíš čo najrychlejšie dostať do toho, z tohto sa čo budeš meniť, jak sa budeš. Ešte sa chcete tu vyprávať a poďme na to buli. Vylúčený, tak ja s druhým musím teda ísť. Už odpískal? Čože? To bolo to odpískané, to bolo vylúčené. A čo máš toľko rečiš, však poď na buli, ne? Ukáž. No hento nemôže, rozhodca. No, tak dobre, dobre. Ty počuj, ale jak sa snažila. Počuj, tak dobre, no keby si... Dobre. No čo je, hráme, ne? Počkaj, je to do lítka. Počkaj, nechcem nič hovoriť, ale vyhral som... No a tu je gol, pozri sa, hen, je to tam. Svoje prvé a jediné buli som vyhral. Tak ale toto bolo... Normálne, si nám skoro štúdiu rozdiel. Inak diera tam môže byť. Ale dobrý, diera. Prehral, počúvaj, normálne, ale bol nervózny, normálne bolo vidno. Bol. Tak to akože nehnevaj sa na mňa. Normálne zadýchaný si ešte, Borisko. Nehnevaj sa na mňa to, jaký ja, keby som jemu zobral rolu v nejakom seriáli, tak to by bola hanba. Vy ste aj mimo kamier taká dobrá partia asi s tými chalaňmi, ako sa nazývate. Leze ti to už na nervy, alebo je to v pohode, keď vás tak chalani s mekčeňom? Chalani, my sme s mekčeňom, hej. Áno. No, jasné, s pridaným mekčeňom. Tak ste dlhodobo asi, tak my sme už Lukyho mali v relácii, takže už no, my sme veľmi dlhodobo, my sme vlastne od školy, na škole sme sa stretli, v Vysokej škole muzických umení. Odtedy vlastne sme spolu, takže ešte 6 rokov a už to bude vlastne 30 rokov. To strašne. 5 rokov. Pozrime sa na to, aký mladý junáci. Takéto ukázne boli. Počkaj, ja neviem, kto je kde. Čo Robo Jakab, toho vidím hneď. A hen ten malý chriašteľko v strede, to je Jurko Kenka. Áno, Jurko Kenka. Tu si ľavo, hej. Hen to je... Luky a tam je Vlado Kobielský. Vlado Kobielský. No ja som Žluťásek. A hen to je Čeky napravo? Však to je Lukáš. A to je Lukáš. Ale dobre hovoríš, pretože ich si milia. Oni si myslia, že sú bratia. Ak by si zo svojej štvorice kamarátov, môžeme považovať ich troch za tvojich troch najbližších? Áno, je to tak, áno. Koho by si vymenil? Akože vymenil kam? No nejde preč a zobra voľako iného. Nie, nie, tam som nemenil nikoho. Každý je, my sme úplne absolútne odlišné typy, to znamená, že preto si možno aj vyhovujeme a doplňame sa vo všeličom. Čiže ten šialenček je ten malinký, alebo... Áno. Áno? A Robo Jakab je... Taký, on má svoje veci, to znamená, on niekedy, jemu to dobehne niekedy až o mnoho neskôr, hej. Napríklad sme boli po takom festivale v Prahe, prvýkrát na škole ešte sme vyhrali ten festival s takou našou hrou, ktorú hrávame dodnes v divadle. A všetci sme mali tie víťazné trička, neviem, či to žlté tričko nebolo náhodou to víťazné, myslím, že áno. Tak sme sedeli v jednom podniku, len Robo mal na sebe ten pulover, hej, a pod tým mal to žlté tričko. Tak Lukáš mu hovorí, že Robo, prosím ťa, daj si ten pulover dole, nech všetci vidia, o čo ide. O čo ide? To je Robo Jakab, akože toto hovorí za všetko, je to úplne úžasné, akože. Preto je s ním taká sranda. Luky Latina, keho by si ako definoval? My sme ho už mali, tak chcem vedieť, ako jeho najbližšího. Luky Latinák je úplne v pohode, je to taký typek proste, ktorý sa vie etablovať do spoločnosti behom 3 sekúnd. Hej, to sme boli na takom festivale v Nancy, ešte tiež ako študenti a s Francúzmi, my sme nevedeli po francúzsky, Francúzi nevedeli po slovensky, to je logické, že? Ale dokonca ani po anglicky nevedeli, ani my sme nevedeli po anglicky. Tak sme sa tak rukami, nohami s nimi dohovorili, teda, že už sme teda prišli do toho Nancy, teda že večer, že či si dáme s nimi nejaké piva. Oni mali nejaké výhovorky a tak. A nakoniec sme sa dozvedeli od niekoho iného, že oni idú na nejaký byt niečo oslavovať. Nám to nepovedali. Ale my sme teda došli na ten byt. Samozrejme sa boli ubytovať. Slováci. Samozrejme, my sme došli za nimi na ten byt. Takže oni takí vyhúkaní, že čo tam robíme. A my že blablabla, neviem, čo sme tam povedali. A Lukáš už v tej sekunde bol vnútri a už so všetkými sa rozprával. Hej? My sme ešte boli na chodbe. Takže on nás vlastne tam uviedol celý, že poďte donútra. A potom sa tak na ňo zahladíme, človeče. My sme sa tam tak rukami, nohami dohovárali s tými kamarátmi a tak. A on si tam našiel takéhoto vtedy zarasteného, jak som ja teraz. Si tam našiel a rozprávali sa celý večer. Počúvame, to bolo asi 5 hodín, čo sa rozprávali iba oni dvaja. Kreslili si tam furt niečo a tak. A na druhý deň hovoríme, že Lukáš, prosím ťa, že však ty nevieš, on si tam pýtal cigaretu, že let's go one cigarette, hej? To bolo jeho pýtanie cigarety, hej? Takže my sme takto vedeli, takto lámano šeli. Ako... A čo si sa ty, o čo si sa vy rozprávali dvaja, akože celú noc o elektrickej gitare?
Takže toto je Lukáš napríklad, hej? Takže on sa dokázal s týpkom baviť o elektrickej gitare. Žiadne reči. No, ale bavili sme sa na úvod, preto sme sa ťa to pýtali a úplne sme to vynechali, to, že aké je to, keď príde mladý hráč do nejakého tímu, kde už je starý, alebo starý, starší, kvalitný hráč, nejaká legenda. Ty si určite v herectve zažil takú situáciu, kedy si ako mladý herec prišiel do nejakého buď divadla alebo zo skupenia, kde už tam ozaj boli legendy. Ako si sa ty cítil? No u nás to bolo také, neviem, či ste sa vychodili pozerať na nejaké zápasy ešte ako mladí a potom ste vlastne prišli do toho klubu. Jasné. No tak také to je. No nie do toho istého klubu, to musí byť ešte väčšia tréma. No my teda. Ako ešte na škole sme sa chodívali pozerať na Astorku, teda chodili sme aj do Národného divadla, ale hlavne do Astorky. Prišiel si do toho kolektívu a tam Anča Šišková, Mároško Zedníkovič, Vlado Černý, Mirko Noga, úžasní ľudia a od nich si sa učil, pozoroval si ich a potom už keď si bol taký skúsenejší, tak už aj ty si do nich vŕtal. Takže veľmi príjemné to bolo. A Dinko Hajdu bol Adinko vlastne Hajdu. Pri filme Judáš, ktorý asi si ťa zobral pod krídla. To si ma zobral úplne pod krídla. To si ma zobral až tak pod krídla, že mi potom kupoval aj pizzu a chodil a tak. A ja som mu to chcel potom vrátiť. Hovorím, že tu máš teda peniažky za to. Nie, nie. Keď budeš ty opačne, tak spravíš to isté. Hovorím, áno. A teraz sa mi to vlastne vynorilo z celej pamäte, že aj ty už máš nejakých akože takých pod sebou ochrancov a teraz napríklad zaplatíš im aj ten obed, tú pizzu a lebo sa ti s nimi dobre robí, tak dúfam, že sa vtedy Adinkovi so mnou dobre robilo. S Bohom Judáš, áno, to bolo. No a Adinko hovoril, že ešte stále čaká na ten obed. No ja zase od Luba, jak sa volá Paulovič, od neho čakám zase pohárik. On mi dal takú facku, vylepil, keď som bol malý, lebo som hral jeho syna. A to bolo také, že sme to skúšali skoro celý deň, lebo film sa dlho točí, tam sa viac skúša, ako točí. No a teraz, že áno, tak ty prídeš k nemu, vypapuluješ mu a on ti jednu z takú spak ruky dá. Hovorím, jasné, dobre, tak si to vyskúšame. A Lubo tak sedel, on tam mal tak sedieť a hovorí, že no, keď príde tá chvíľa, tak keď príde tá ostra, tak potom mu vlepím. No. A teraz režisér hovorí, že no tak dobre, ale že jak to bude asi vypadať? Tak ja hovorím, že ja viem padať, ja som chodil aj na nejaké bojové umenia, hovorím, ja viem padať, tak akože ja sa tu tak na tie hrnce nejako zosypem, alebo tak. Dobre, dobre, dobre. Tak prišlo k prvej ostrej, som prišiel k tomu Lubovi, vypapuloval som mu, on mi jednu takú dal, že tam som nemusel nič hrať, ja som odletiel jak taký vekeď medzi tie hrnce, to sa celé tam zosypalo, Gabika Dzuriková len takéto otvorené ústa na mňa. Ja som sa tam pozbieral, takáto otlačka na líci. No tak bolo to úplne tak. A povedal mi, že prepáč mi to, budeš mať za to jeden štamperlík. Ja tiež čakám. Ešte čakáš. Adinko, neboj sa, príde to. Ale okrem iného, okrem tých faciek, ktoré si podostával, si mal aj, a stále máš tú čest, že si hlasom Breda Pitta. Priznám sa, že mi to trošku pokazilo, tie filmy, odkedy som sa to dozvedel. Ako, koho to bol nápad, že teba obsadí? Že, ja neviem, že či ja som si to tak predstavil, že musí sa nejako na toho herca aspoň trošku podobať a že tak si predstavím. Alebo je to len ten hlas samotný? No, no ja ti poviem, ja ti to vysvetlím, ako to je. To bolo úplne jednoducho, títo americkí herci. Oni niekedy, keď nevedia, ako to majú točiť, tak najprv to my nadabujeme a potom vlastne oni sa... Áno, Brad Pitt, teraz som zavolil. To dáva zmysel. To znamená, že Brad Pitt sa snaží do tvojho hlasu presne, v podstate hovoriť tie vety. Tak to nejako chodí, no. No tak. Mne to úplne dáva zmysel. A teraz, ale keď som sa to... na teba druhýkrát pozrel, tak mi to aj po tej fyzickej stránke dáva zmysel. Úplne. Ďakujem, Boris. O teba to beriem ako kompliment, akože. Na Angelino, čo? Jaké to s ňou bolo? Jak sa ti s ňou hralo? Ťažké, veľmi ťažké, ako so všetkými herečkami. Takže tie posteľné scény s Angelinou, čo sa týka dabingu, boli myslím, že určite fajn, ale tie reálne posteľné scény z tých seriáloch, filmov, že ako to tam funguje? Super. Super, super. Ono ďalej to je nemusíme tak, chodiť. No jasné. Ono to je tak, že si vlastne pozrieš a teraz máš tam tú posteľnú scénu, tak zavoláš tej kolegyni, dohodne sa s ňou, všetko si to vyskúšate niekedy možno 2-3 dní, možno niekedy týždeň podľa toho, ako vám to ide. A potom prídete na plac. Kde si to skúšate? Oni vás tam nechajú všetky. Je tam iba beštábu, je tam iba jedna kamera, tu je taký spustený mikrofón a vlastne to, čo ste si nacvičili, tak akože tam predvediete. Však v podstate toto je presne to, ako som si to ja predstavoval, takže si mi to potvrdil a to je jediný dôvod, prečo ja by som sa stal hercom. Sú tieto. Toto nám všetci závidia, takže ja vlastne, keď dostanem scenár, hneď prvé sa pozerám, kedy mám prvú posteľnú scénu. Ak tam nemám, tak poviem si, sorry, neprávam.
Máme rubriku, že pre športovcov sex pred zápasom a pre hercov showbiznis a tak ďalej, že sex pred natáčaním, divadelnou hrou. Boriska, Borisko, trošku ako mi pomôž, tomto neskrývaj sa za ten tvoj... Že čo nám o tomto môžeš povedať? No, že to či, je? Či máš nejaký rituál, ktorý by obsahoval aj takýto nejaký dotyk, respektíve styk s osobou, ktorý by si mal zaužívaný pred každým trebárs vystúpením. Viem, že dni seriálové to asi je nereálne, lebo vy ozaj točíte od rána do večera. Takže tam niekde to vopchať. Veľa dní za sebou, ešte medzi tým máš predstavenie. Takže tam máš skúšku. Toho veľa, počúvaj. Aj tých rituálov, keby teda, áno. Čiže tamto niekde v tom dni. Jako ty si myslíš, že aj pred skúškou v divadle, aj pred natáčaním, hej. To by si nestihol fyzicky, to sa nedá. Marian, ale... čiže je to doslova ťažké to tam niekde vopchať, hej? Toto vopchať je niekedy ťažké, ale potom prídu zase také uvoľňujúce dni, alebo dni pred takýmito dňami. No a vtedy sa potrebuje samozrejme, že uvoľniť. To je, ja si myslím, že to prospieva celému telu. Áno, ale nemáš to ako rituál, to, ako niečo. Samozrejme, strašne veľa hormónov to vyplavuje, akože áno, cíti pán sa doktor, šťastný. Ďakujeme pekne, ale nie, nemáte to ako... Nie. Koniec koncov... Ty si tento rituál nemal, ďakujem si nám osúrem ešte aj teraz. Ale si moderátom relácie záhady tela, takže túto otázku môžeme položiť. Je dobré mať ten sex pred zápasom? Je to mýtus alebo fakt? Dobre. Je to fakt. Nemôžeš povedať dobre, musíš povedať nejakým spôsobom, že či to vie zdvihnúť... Mýtus alebo fakt? A čo ty to chceš obkecať? On sa ma normálne priamo pýta. Je dobré mať sex pred zápasom? Je to mýtus fakt. Alebo fakt? Je to fakt a fakt. 10 bodov, či koľko? 10, tam môže viac získať. Ja som dal musí byť, a prečo by to nemalo byť? Akože, čo si myslíš, že to bude unavovať, alebo čo? Že... Nie, ale niektorí... my sme si mysleli, že vy herci ste iní. Proste, nie, nie, ale sme, vôbec niektorí... nie sme. Nie, ale prečo vám to napríklad zakazovali? Ja viem, nikomu teraz už prišla nejaká nová... Nikomu to nezakazovali. Boli vlastne, keď ja som počul, že čo ja viem... Boli tréneri napríklad. Boli nejaké... Áno, niektorí tréneri boli takí. Futbalisti, keď boli na nejakom sústredení, tak akože áno, hej, ale to boli iné krajiny ako Slovensko. Nebolo to preto, že žiarlili? Môže byť, podľa mňa toto bude ono. Lebo ja neviem si predstaviť, že prečo by ti to mali zakázať. Ja som dostal takú radu a my sme sa o tom bavili, že keď som mal veľa laktátu, tak mi pán tréner odporučil takúto autopomoc, ale to bolo, že... Čo je to mať veľa laktátu? To nepoznáš, čo? Pozdravujeme toho trénera. V reprezentácii. Ďakujeme pekne. Marian, ak ti nebude vadiť, ja túto hnusnú, špatnú čapicu takto odložím na bok trochu. Môžeš, kľudne. Môžem? Áno. Pretože tu máme rubriku ďalšiu, ktorú môžem už uviezť aj ja a nehambím sa. Ju uviezť. Máme tu puk pravdy. A na druhej strane týchto pukov je otázka napísaná, by si neveril. Ty si vyberieš jeden z tých pukov, respektíve jednu tú otázku, prečítaš a tým, že sa to volá puk pravdy, tak musíš odpovedať... Pohotovo. Pravdivo, Boris čakal. Marian, výborne. Marianovia, výborne. No, keby si musel zrušiť jedno slovenské mesto, ktoré by si si vybral a kam by si ho presťahoval? Čo, tak ho zrušíš úplne? Alebo môže, ale teraz tú otázku nemám ja. Ale... Ďakujem Bohu, že ju nemáš ty. Ja viem, že by si Nitra, čo? Ale prečo? Prečo? Ale kam by si to presťahoval? Však do Maďarska. A čo tebe? Počkaj, nie závanice, asi niekde inde. Aha, počkaj, tak my, čo sme chránili Slovensko a Slovanov, akože Marian, pováž. Daj pokoj už týmto vašim Corgoňom. My, čo sme tam boli na hradbách, v Corgoň, Príbina, Svetopluk, však tí sa musia, ja sa vám ospravedlňujem, lebo tuto Marian nevie, čo činí. Ja neviem, ale to je také zvláštne. Lebo kľudne povedz Bratislava, tak jak polovica Slovenska by povedala. Kľudne, však to nie je hanba. Hej, tak ideme s tými, s polovicou Slovenska? Ako, ak nechceš byť urážaný, lebo... to vieš, je náš pravda. Tak dnešné... Bratislavu. Lebo v dnešnej dobe vieš, ako to je. Ťažké. No, neviem, pre mňa bolo také zvláštne mesto Jelšava. Ale musím povedať, že zvláštne. Ja by som, nie, že by som ho chcel zrušiť. Hej. Ale také zvláštne, lebo to som zažil na Vojenčine. Kedy vlastne celý ten dozor, ktorý pred autobusom išiel, ak my sme vchádzali do kasárni, tak zhruba 1 kilometer bežal pred tým autobusom. To bolo také zvláštne, no. Ale on tak za to nemohol, že bol v Jelšave, no. Neviem, no a kam by som ho presťahoval, no tak... Pri Bratislavu, keď už, ne? Áno, tak daj si bližšie k Bratislave, presne tak. Pritiahol by som ho k Bratislave, hej. Bratislava, Stupava, Jelšava. Ešte to máme aj do Rímu. Znie to logicky. Znie to logicky. Nech sa páči, Marian.
Snívalo sa ti niekedy... To už začína blbo, že? Snívalo sa ti niekedy, že si bol nahý na verejnosti? Ak áno, kde si bol? Ježiš, to, ale mne sa to áno. To sú najhoršie sny, ale... Veľmi často sníva. A buď sa nevieš obliecť, alebo nevieš nájsť to oblečenie, alebo ho nevieš dobehnúť to oblečenie. A chceš kolegom, že štipnime, on ťa štipne a si tam. Že to není sen, ale nie, nie, dobre, okej. Okay. Veľmi často sa mi to sníva, ináč a dokonca, že som ale hral hokej len v korčuliach, hokejke, rukaviciach a holí. A išiel som na to, na ten lad pred 20,000 ľuďmi a potom som si uvedomil, však ja som holý. Som sa zobudil a nebolo to príjemný pocit. Ja by som toto nemohol mať takýto sen, lebo by som okamžite by som vedel, že niečo je zlé, lebo by som zanechával tri stopy. Vieš, už by som bol trojstopové vozidlo. Ty nemáš takýto pocit. Akože, bol by si trojstopové, lebo by si mal korčule a tú hokejku, vieš? Aha, vlastne áno. A ten by bol zmrznutý, ten maliký valibúči. To by museli policajtov volať, vieš, že hľadáme malého Boriska. Kde je Borisko? Ja teda malého Boriska, hneď. Ja vyložím na plece, budeš mať ploché. To je medzi klatmi, to je paráda. Akú najväčšiu hotovosť si mal pri sebe a čo si s ňou mal v pláne? Ja nenosím hotovosť, sa priznám. Ja som kartový typ. Nie, nenosím no tak za tú hotovosť, čo asi nosíš peňaženky, tak by si mohol také pedro kúpiť. Nie, to zase viac ako, lebo sa mi stalo teda v Spojených štátoch, že som si buď som stratil, alebo som si zabudol kartu a nemal som za čo natankovať. Čo je hrozné, lebo musíš na tú pumpu dozaj žobrať o benzín a vieš, musíš potom slúbiť, že áno, niečo vám tu nechám, aby som prišiel naspäť a za ten benzín. A čo si im tam nechal? No už si nepamätám. To už si nepamätám. Nemôžem povedať, že vodičák, lebo som jazdil bez vodičáku. Ale bol to vodičák. Premlčané. Takže áno, asi 100 eur, povedzme. A čo som s tým mal v pláne? Natankovať benzín väčšinou, keď mám 100 eur, tak si to nechávam ako zálohu. Čiže nič zaujímavé. Chcem ďalšiu otázku. Dobre. Tak si daj toto. No. No. My s Marianom sme už na to odpovedali. A ja to jednoducho, keby si musel zrušiť jedno slovenské mesto, ktoré by si si vybral a kam by si ho presťahoval, odignorujem. Takže keby som mohol, musel, tu je napísané, že musel, takže ospravedlňujem sa, Marian, lebo tu ono ma to doslova tlačí, že keby, ak by tam bolo napísané, ak by si mohol zrušiť jedno slovenské mesto, ale nemusel by si, ktoré by si si vybral, hypotetické otázky, to tam nie je. Teraz je, že musím. Marian, ty ma rozumieš, že? A to, že je to Trenčín, je úplne samozrejme, pretože Matúš Čák Trenčanský nemal rád Pribinu. Či koho to nemal rád? Pribinu, že? Áno, Pribinu. Počuli ste slovo Borisovo. A čo robí s tými čongálami na nohe vlastne? Však niekto tu má nejakú kultúru, verejnoprávnu. Však nie, ty keď sa rozprávaš, tak ja si môžem dať toto koňačík, cigárku, vieš, a už keď si o tom Trenčine rozprával, všetci vedeli, celé Slovensko vedelo, že povieš Trenčín, tak to absolútne nebolo zaujímavé. Okay. A mimochodom... Keby si musel zrušiť jedno slovenské mesto, ktoré by si vybral, bola by to Nitra, lebo je to najhoršie a najmladšie mesto na Slovensku a absolútne nemá v našej histórii čo robiť. Áno? Daj čukes. Tak ty si tam aj odpoveď? Bavili sme sa vlastne už o tom, keď sme ťa predstavovali o tom petangu. Ty si sa o tom bavil a spojil si to s guľami. Áno, ale ja veľmi rád ten šport hrám. Ja si myslím, že... Prečo mi skáčeš furt do reči? Lebo ma to neprekvapuje. Ale nie, fakt. Na dovolenke, keď si, alebo aj doma na zahrade cez leto, mám také tie originálne gule, tie také ťažké. A ty vraj si... No, Výško, máš aj dobrý prehľad o tom. Športovec. Vlastne, že chodíš aj na súťaže, nie? Áno. No, to vzniklo tak, že to bol ten spomínaný rok 2004, kedy sa všeličo lámalo, samozrejme. A som dostal na narodeniny petangové gule. Samozrejme, že sme nevedeli, ako sa to hrá vôbec, tak sme si nejaký návod prečítali, ani z toho sme to nepochopili, tak sme si len tak hádzali. Potom sa dozvedeli cez internet, lebo nás to celkom bavilo hádzať tými gulami, že existuje u nás, vlastne Lasky to hrál, jeho otec to hrál, jeho brat to hrál, že oni vlastne založili petangovú asociáciu a blá, blá, blá. A tak sme ich boli, teda chceli sme ich navštíviť, oni to že hrali v Horskom parku, tak sme tam boli niekoľkokrát, nikdy sme ich tam nenašli, potom sa boli pýtať tam v tej krčme v Horskom parku, že teda nie, oni si takéto nič nevideli a tak.
OK. Tak sme na to zabudli a boli sme si hádzať na Tyršovom nábreží. No a z ničoho nič tam prišlo také auto a začali tam búrať také parkovisko a že čo to tu budete robiť? Sme sa tak pýtali oni, že petangové ihriska. Petangové ihriska, no super. A vtedy tam došiel Lásky, jeho otec, jeho brat a začali sme spolu si hádzať a uviedli nás do toho. A odtedy sme to hrali, že non-stop. Prvý rok sme to hrali, akože my sme sa boli len, ešte tam bol Petržalský štadión, bola kedysi blízko, tak sme sa tam boli najesť a zase sme boli na Guláči sa to bola a tam sme hrávali. No a bol som hrať aj v Rakúsku, v Čechách sme boli, no. Ako sa umiestňuješ na takýchto? No teraz som to oprášil, toto leto, keďže sa skoro nič nerobilo, tak som to oprášil aj s mojím synom, ktorý naozaj už vyhral nejaké turnaje. A ja som vyhral jeden východňarský turnaj v Michalovciach, takže to bolo môj najväčší úspech na tom obrovskom turnaji, ktorý bol 2006 v Rakúsku, tak tam sme skončili ako trojica piati. Piaty teda. A to bolo akože naozaj mega úspech. A je v tom fakt, že musíš aj tie spiny, tie falše dávať na tej gule? Alebo viac menej ocite, akože to... Je to ocite, je to o trénovaní, to akože vy športovci viete, že všetko je v hlave, to je prvoradé. A potom je to všetko o tom trénovaní. Čo musíš mať natrénované a títo naozaj naši chalani, aj Dušan Lančari, s ktorým som to vlastne zakladal, ten náš klub, tak má natrénované toľko, že už bol aj na majstrovstvách Európy, aj na majstrovstvách sveta a naozaj to je strašne veľa, musíš si zahádzať, aby si proste dostal ten cit do rúk a vedel tú techniku, ako sa to dá, alebo on robí také krásne oblúky, také velikánske kopce, mu to dopadne pri ten drevený košoník úplne nádherne. Potom tam máš strelcov, ktorí vyrážajú vlastne tie súperové gule, aby ty si tam mal čo najbližšie. Takže musíš trénovať aj na strelbu, aj stratégiu a je to samozrejme aj o hlave. A taká psychohygiena určite. Určite, samozrejme. No. Dobre, nechcem vás prerušovať, ale toto je najnudnejšie znejúci šport v histórii športov, takže ak môžem posunúť túto Ježiš, debatu do Nitry, to ešte asi nedošlo. Do niečoho zaujímavejšieho, lebo toto... Borisko, nie, že hrať to, len počúvať o tom, ma vymazalo normálne, mozgovo ma to vymazalo, hrozné. Ale, čo nie je ty hrozné? Musíš premýšľať, jak to tam umiestniš, kadiaľ sa tam vopkáš, samozrejme. Teraz, koľko ty nachodíš vlastne za ten deň na tom turnaji. Teraz adrenalín ti ide, lebo čím vyššie stúpaš, tým je to naozaj ten adrenalín taký... No, ja darmo o tom hovorím. No a Marianko, máme tu rýchlu ruku. Mm-hmm. Pravidla vieš, nech sa ti páči. Predtým ťa poprosím o jeden autogram. Autogram. Si dáme do vitríny. Kokatku. 3. Troječku. Tak. Číslo 3. To som mal takéto dresy. Krása. Dobre, vieš, čo robíš? Ľavou rukou. Na čas striedať farby postupne po jednom. Pripraviť sa, pozor, štart. Tak toto je veľmi pomalé tempo, ale musíte upozorniť na to, že... No, ja pozor, normálne to môže ešte aj prekvapiť, počúvaj. No, ja si myslím, že prekvapí. No. Poď. Ideš. Aha, pozri ho. Koľko? 18,3. 18,3. A to je čo? Vieš, kde si? Kde som? 18,3. No. To si... Nad kým, pod kým? Počkaj, moja matematika. Medzi Adelo, či to je Attila. Medzi Attilom a Zuzou Šebovou. Takže porazil si Zuzku. Na jednej strane Attila. Ešte bramborová medaila, štvrtý zatiaľ. Bramborová medaila, no tak akože do relácie Brambor, Boris za Brambor prídeš a bramborovú medailu, to je paráda. Nič moc, že? A teší ťa to, že si medzi Attilom a Zuzkou Šebovou? Samozrejme. Čo samozrejme. Viac? No nič, budem to musieť trénovať, tú lavačku. A... Dodržiavať taktické pokyny. Nie je to jednoduché, že, s tou lavačkou? My sme si to ešte nevyskúšali. Ani si nevyskúšame, to je bola hampa. Dobre, a kedy vás to čaká? Ja, dojdem sa pozrieť. Teraz som si to uvedomil. Ne, to by bolo hanebné. Každopádne, Marianko, takto ti už niekto niekedy povedal, Marianko? Teraz pred chvíľkou mi povedal Marianko. Čo opakuješ? Ty si povedal Majko, on ti povedal nie, Majko. Marianko. Nie, to povedal predtým ešte niekedy a ano. To sa nevie o tom. A teraz mi povedal, že Marianko. Áno. Maro, ďakujeme ti veľmi pekne, že si si našiel čas a poctil si nás svojou návštevou. Štvrté miesto. Tak trošku hanba, ale zase nie až taká. A nie až taká, takže... Nepočúvaj ho. Ja si myslím, že... Bramborová medaila. Veľmi dobrý výkon. Marianko, ďakujeme krásne, že si
sa zastavil nás v tomto našom štúdiu a pokecali sme si na rôzne témy, takže vážime si to. Marianko, Borisko, ďakujem. No, vieko, krásne. Ďakujeme. A my poďme tipovať. Tento špeciálny zápas si môžete tipnúť na facebookovej stránke Fortuna. Stavte sa a môžete vyhrať. Máme tu Fortuna Ligu. Trenčín hrá doma s Dunajskou Stredou. 2. To bola rýchla odpoveď. Ale najjednoznačnejší vyzerá, zápas. Vyzerá taká veľmi dobrá, keď začínajú vlastne tú no, jarnú časť. To, povedz to. Dobre, vieme, že... Dvojka, pardon. Aj, ja viem, máte krásne logo nové. Sa mi to veľmi ľúbi, ale idem do tej Dunajskej, pardon. Milujem vás aj tak. No a vy nás môžete vidieť budúci piatok na jednotke alebo v rozšírenej verzii v sobotu. Takže pekný večer. Ahojte.